ktorá sa v týchto chvíľach nachádza v bratislavskej mestskej časti Vrakuňa. Lucia, príjemné veľkonočné poludne. Máš slovo. Dobrý deň, ako si povedal, podľa zvykov a tradícií by šibačka, oblievačka mala trviť len, mala trvať teda len predpoludním, ale keďže chlapci z folklórneho súboru Karpaty mali dnes zoznam dlhý a nestihli všetky dievčatá obehnúť, tak budú šibať a oblievať aj po 12. K veľkonočnému pondelku už tradične patrí aj krík, smiech, dobrá zábava a mokré oblečenie. A podľa toho, čo sme videli, tak môžem povedať, že tanečníčky budú určite počas celého roka zdravé a krásne, pretože nezostala na nich nitka sucha. A predpokladám, že podobne dopadnú aj dámy, ktoré bývajú v dome, kde sa momentálne nachádzame. A oni taktiež nenechali veľkonočné sviatky na náhodu a vyvárali, vypekali a zdobili kraslice. Totiž vajcia patria k symbolom jary a k symbolom Veľkej noci. Možno jarné počasie nevyzerá dnes na to, ale meteorológovia už avizovali, že teda horúco veľmi nebude. Našťastie v Bratislave nám aspoň svieti trošku slnko a neprší. Ale aby som zbytočne nezdržiavala, tak poďme sa teda pozrieť na to, ako tradičný veľkonočný pondelok má vyzerať. Tak aby ste boli zdravá, krásna, zdravá, krásna. Tak mohli ste si pozrieť.